Prítomní dámy a páni, vítam vás na dnešnom tlačovom briefingu Hnutia Slovensko. Dnes o tom, že máme plán, ako zachovať úrad špeciálnej prokuratúry o pol roka dlhšie. Vítam prítomných poslancov Národnej rady za Hnutia Slovensko a odovzdávam slovo priamo predsedovi hnutia. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Každý človek na Slovensku a možno aj v iných krajinách, ktorý sa zaujíma, čo sa na Slovensku deje, si kladie otázku, čo urobiť preto, aby sme si zachovali spravodlivosť a čo najviac oddialili chystaný atentát na právny štát, atentát na spravodlivosť. My sme si dovolili osloviť všetky opozičné strany s plánom, ktorý je realistický a stojí na zákone, ktorý sa volá rokovací poriadok. Pravdepodobne zajtra, možno pozajtra, ale predpokladajme, že zajtra začne Národná rada rokovať o zákone roka, o návrhu štátneho rozpočtu. A o tomto zákone, priamo zákon, čo je rokovací poriadok, hovorí, že pri všetkých ostatných zákonoch môže predsedajúci obmedziť dĺžku rozpravy, avšak pri návrhu zákona o štátnom rozpočte a o programovom vyhlásení vlády nemožno podať návrh na skrátenie rozpravy, lebo jednoducho je to zákon roka. Inak povedané, priamo zákon, rokovací poriadok hovorí, že pri rokovaní v pléne o štátnom rozpočte, či už Peter Pellegrini alebo kdokoľvek nemôže podať návrh na to, aby akýmkoľvek spôsobom limitovali rozpravu jednotlivých poslancov. Preto sme dnes ráno zvolali stretnutie všetkých parlamentných opozičných strán a povedali sme im, že sme pripravení ísť do absolútnej obštrukcie. To znamená, že každý z našich poslancov je pripravený vystupovať aj v písomnej, aj ústnej rozprave tak, ako mu dovolia jeho fyzické možnosti a schopnosti. Sme pripravení siahnuť na dno svojich síl a predpokladáme, že v priemere naši poslanci sú pripravení aj v písomnej, aj v ústnej rozprave rozprávať pri svojom vystúpení aj s pozmenujúcim návrhom, ktorý by čítali približne 24 hodín. Áno, bude to nadľudský výkon, ale ak sa do toho zapojíme všetci, ktorí v opozícii sme, a dostali sme mandát od našich voličov, aby sme práve v takýchto kritických sílach možno aj tie nadľudské výkony podali, tak počítajme spolu. Je nás 71. 71 krát 2, to znamená písomné prihlásenie do rozpravy a ústne prihlásenie do rozpravy, to je 142 vystúpení. Ak každému z nás sa podarí ten jeden deň v priemere, tak máme 142 dní. 142 dní je približne 4,5, skoro 5 mesiacov a takýmto spôsobom vieme oddialiť začiatok rokovania o demontáži právneho štátu až na obdobie niekde konca mája budúceho roku. Boli by sme veľmi radi, aby sa ostatné opozičné strany k nám pridali, aby sme spoločne túto obštrukciu, ktorú bude sledovať celý demokratický svet, spoločne vykonali, lebo nie je nič dôležitejšie, ako zabrániť tomu, aby nám doslova ukradli spravodlivosť zločinci, ktorí si sami sebe chcú znížiť tresty za zločiny, ktoré páchali, ktorí chcú de facto dať amnestiu zločincom, ktorí vo veľkom rozkrádali náš spoločný majetok a ktorí chcú zmeniť trestný zákon tak, že ak ukradnete, a počúvajte dobre, 25 miliónov eur z našich spoločných daní, tak dostanete podmienku. Nie je nič dôležitejšie. Áno, viem, že toto by spôsobilo, že by zákon roka alebo štátny rozpočet bol o tých x mesiacov neskôr schválený. Ale Slovensko dokáže fungovať aj s rozpočtovým provizóriom a áno, bola by to práca možno pre pár úradníkov a podotýkam, rozpočtové provizórium vôbec neovplyvňuje vyplácanie sociálnych dávok, eurofondov, dôchodkov a podobných pomocí, ktoré smerujú smerom k ľuďom, materských dávok, rodičovských prídavkov a podobne. Takže je to veľmi ťažké rozhodnutie, ktoré stálo pred nami v našom hnutí a našom poslaneckom klube, kým sme tento verejný záväzok a pripravenosť prijali. A viem, že teda aj opozičné strany ostatné stoja pred ťažkým rozhodnutím, či sa pridajú k
takému blokovaniu schôdza, k takej obštrukcii, pri ktorej, áno, môže sa stať, že možno niekto aj odpadne. Lebo jednoducho stáť pri tom rečníckom pulte 24 hodín bude naozaj nadľudský výkon. A keďže predpokladáme absolútnu neľudskosť zo strany Petra Pellegriniho, ktorý sa bude možno snažiť nám vysvetliť, že poslanec, ktorý prednáša pozmeňujúci návrh, nemôže ísť ani na WC a podobne, tak môže to byť naozaj na hranici ľudských síl. Ale Slovensku naozaj ide o život. A nemali by sme uprednostňovať v takýchto situáciách náš osobný komfort alebo komfort poslancov a mali by sme naozaj zabojovať tak, aby ľudia na uliciach, ale aj tí, ktorí nás volili, boli na nás hrdí. Lebo tento boj bohužiaľ nevybojujú ľudia na námestiach, ale máme možnosť využiť túto možnosť, ktorú nám zákon dáva a máme možnosť zabojovať my, opoziční poslanci, ak sa všetci zjednotíme dokopy a všetci tento nadľudský výkon spoločne podáme. Ďakujem pekne. Nech sa páči, Gábor Grenda. Predseda parlamentu Peter Pellegrini sa snažil predložiť poslancom opozície takú cynickú dohodu na dnešnom rokovaní poslaneckého grémia o 11. hodine, kedy najprv oznámil, že dnes nebudeme rokovať do noci, ale až do prerokovania návrhu kompetenčného zákona. To znamená, že pravdepodobne nie že do polnoci, ale až do rána. A potom povedal, že ak uvidí, že na strane opozície je ochota škrtnúť vystúpenia v rozprave a nepredlžovať tie diskusie, a ak do piatka prerokujeme štátny rozpočet, kompetenčný zákon, návrh zákona o NCZI, návrh zákona o leteckých službách, ešte jeden zákon tam je. Ak toto všetko do piatku zvládneme a schválime, tak aby to mohol podpísať, tak potom zváži, že teda od 27. januára by poslanci nešli do práce. Čiže taká taktika cukor a bič. Najprv nám nariadil, že máme rokovať až do rána a potom ponúkol dohodu, že ale ak zmekneme, tak potom medzi sviatkami nám dá pokoj a potom začiatkom januára môžeme zrušiť špeciálnu prokuratúru. No tak my do takejto cynickej a nespravodlivej dohody, aby on mohol v januári so svojimi koaličnými partnermi zrušiť špeciálnu prokuratúru, my do žiadnej takéto dohody s Petrom Pellegrinim za žiadnych okolností určite nepôjdeme. Čiže túto dohodu odmietame, my sa s Hlasom, so Smerom a s SNS určite dohadovať nebudeme. Využívame len svoje práva, ktoré sú nám dané ústavou a zákonom o rokovacom poriadku a sme pripravení tieto práva naďalej využívať. Nie sme na predaj. Peter Pellegrini si nás takýmito cynickými návrhmi nekúpi. Nedáme sa kúpiť. Nech sa páči, otázky máte. Dobrý deň, Martin Kroučka, televízia Markíza. Čo na to hovoria ostatné opozičné strany? To je v tejto chvíli otázka na nich. To znamená, že predpokladám, ale viem, že majú porady tieto poslanecké kluby, kde sa rozhodujú tiež o tom, akú stratégiu zvolia. Našu stratégiu poznajú, aj sme im ponúkli istú formu spolupráce pri prerokovávaní štátneho rozpočtu. Uvidíme, ako budú na to reflektovať. Teraz oznamujeme náš principiálny politický postoj, že s Petrom Pellegrinim sa nebudeme dohadovať, nenecháme sa kúpiť. Ako sa rozhodnú ostatné strany, to je ich plné právo. Nepovedali vám, že je to trochu šialené? Zatiaľ nám neoznámili svoje rozhodnutie. Lebo predsa len akože obštruovať 5 mesiacov, to sme tu ešte nemali. To by sa vlastne poslanci presťahovali do parlamentu na tých 5 mesiacov. Chápem, že na prvé počutie to môže znieť kuriózne, ale pre nás to nie je žiadna sranda. Proste záchrana právneho štátu a bránenie špeciálnej prokuratúry
a zákona, trestného zákona a trestného poriadku, nám za to proste stojí. Prakticky akýkoľvek iný zákon by sa nemohol príjmať počas toho obdobia? Takto nebudeme... Zvážili ste prípadné dopady, že Národná rada bude úplne ochromená? Určite nebudeme dávať rôzne rady vládnej koalícii, ale našim zámerom je brániť špeciálnu prokuratúru, brániť trestný zákon a trestný poriadok, lebo zníženie trestov za korupciu a ekonomické trestné činy, amnestia na gorilu a iné kauzy z minulosti jednoducho považujeme za taký vrchol nespravodlivosti, že nám stojí za to plne využívať naše práva, ktoré nám garantuje ústava a zákon o rokovacom poriadku. To je celé. Možno ja by som k tomu iba doplnil, že viete, Slovenská republika od svojho vzniku prijala tisícky, keď nie desiatky tisíc rôznych zákonov. Ten právny systém je plus minus nadstavený a Slovensko sa zaobíde bez toho, aby pár mesiacov prijímalo nejaké nové zákony a možno aj mnohí ľudia, najmä podnikatelia, sa potešia, že znova nebudú mať nejaký chaos v systéme, v ktorom majú fungovať. Takže nič strašné by sa z tohto pohľadu nestalo. Hovorím, mnohí ľudia možno by si vydýchli, ale toto je naozaj zápas o absolútne základy spravodlivosti alebo štátu. Lebo spravodlivosť alebo pilier spravodlivosti v každom štáte je ten najkľúčovejší, na ktorom ten štát stojí. Ak tú spravodlivosť dovolíte, aby vám niekto vlastne spod toho domu, ktorý ste spoločne vybudovali, doslova ukradol, zbúral, lebo jednoducho má strach zo trestov, za zločiny, ktoré spáchal, tak všetko ostatné je nepodstatné. Samozrejme, záleží od vášho rebríčka hodnôt. Nemyslím konkrétne vašeho, ale každého človeka, ktorý to posudzuje. Bohužiaľ áno, niekto spravodlivosť ani sa mu nevyskytuje v rebríčku hodnôt. A niekto ju má na absolútnom piedestáli. A ja som veľmi vďačný ľuďom, aj ktorí chodia na námestia, aj ktorí to naozaj teraz cítia a uvedomujú si vážnosť chvíle pre Slovensko, že pochopia to, že my do takejto obštrukcie musíme ísť. Lebo ak by sme do nej neišli, tak ak by sme na staré kolená zomierali a dávali by nám vnúci otázky, prečo sme vtedy nezabojovali a povedali by sme im iba, lebo sme boli leniví, alebo sa nám nechcelo, tak myslím si, že za takú odpoveď pre našich vnúkov by sme sa všetci hanbili. Áno, bude to nad ľudské sily. Bude to unikát, ktorý som nezaregistroval nikde v Európe alebo na svete. Na druhej strane nikde v Európe ani na svete som nezaregistroval, že by mafia ovládla štát a išla príjmať zákony, ktorým si nadelí amnestiu za zločiny, ktoré páchala. A v takomto štáte, v takomto mafiánskom štáte my bohužiaľ žijeme. Čiže na hrubú dieru, hrubá záplata. Ešte jedna vec predsa len. Zatiaľ sme vám predstavili stratégiu alebo taktiku pri rokovaní o štátnom rozpočte. Samozrejme, po rokovaní o štátnom rozpočte prídu na rad skrátené legislatívne konania k zákonu o ochrane oznamovateľov a k novelám trestného zákona a trestného poriadku. A tam sme tiež pripravení určite plne využiť naše práva, vystúpiť v rozprave, predkladať pozmeňujúce návrhy. Až po prerokovaní začne pani prezidentke plynúť lehota 15 dní na posúdenie, či zákony podpíše alebo vráti. Čiže my týmto postupom naozaj reálne dokážeme predĺžiť životnosť špeciálnej prokuratúry a platnosť súčasných trestov za korupciu a ekonomické trestné činy aj o viac ako o ten počet mesiacov, ktoré spomínal pán poslanec Matovič. Dobrý deň, Lukáš Zivý, Radiožurnál RTVS. O 17:00 by ste mali mať opäť grémium. Budete tam rozoberať aj túto vašu požiadavku? Pravdepodobne grémium nebude. To nám tiež predseda parlamentu oznámil, že pokiaľ jeho akože úžasnú ponuku, aby nás skrotil a potom veľkodušne odložil rokovanie o zrušení špeciálnej prokuratúry na január, tak pokiaľ na túto cynickú dohodu nepristúpime, tak ani nezvolá grémium, lebo to považuje za zbytočné. Čiže za nás teraz verejne hovoríme, že my na takú dohodu nepristúpime a pokiaľ viem, tak predbežne sú aj ostatné opozičné strany rovnako rozhodnuté na túto cynickú dohodu nepristúpiť, čiže tým pádom vysokou pravdepodobnosťou grémium ani nebude.
Však by som mohol na pána Jakaba, parlament neschválil konsolidačný balík, tak nejaké krátke zhodnotenie. Prepáčte, ešte k tejto téme máte ešte nejaké otázky, či nie? Ja som chcel ešte jednu vec, prepáč. Sme pripravení rokovať aj, alebo predpokladáme, že po tomto stanovisku, a keď sa k nám, čo teda všetci dúfame, pridá celá opozícia, tak že sa ukáže pravá tvár Petra Pellegriniho a to možno niektorí ste už zaregistrovali, možno niektorí vycítili, niektorí z nás sme to už spoznali na vlastnej koži. V jeho prípade ide naozaj o mimoriadne rafinované zlo, ktoré sa skrýva síce za ľúbivú tvár, ale ako sa hovorí, že to je taký vlk v koži baránka. A očakávame absolútnu zlomyselnosť z jeho strany. A ak mu oznámime, že sme pripravení pri zákone o štátnom rozpočte rokovať takýmto spôsobom non-stop mesiace a využiť naozaj a siahnuť každý na dno svojich síl, tak predpokladáme a sme pripravení tomu čeliť, že nám schvália rokovanie aj počas Vianočných sviatkov. Nie medzi sviatkami, ale že schvália, že na Štedrý deň tu budeme večer musieť byť, lebo jednoducho budú chcieť nás takýmto spôsobom prinútiť, aby sme sa podvolili zlu. A hovorím, že sme s tým vo vnútri aj v našom poslaneckom klube vysporiadaní a očakávame, že sa s tým rovnako vysporiadajú aj ostatné opozičné kluby, že napriek akejkoľvek zlomyselnosti, nech nás chvália, že tu máme rokovať na prvý sviatok Vianočný, na Silvestra, Nový rok, na Troch kráľov, tak tu musíme byť. Lebo dnes a tieto týždne a mesiace sa naozaj bojuje o základy spravodlivosti tohto štátu. Ďakujem veľmi pekne. Pevne verím, že ostatné opozičné strany našu výzvu alebo pozvanie na spoločný postup príjmu, lebo toto je to, čo nám ponúka, doslova na zlatej tácke nám to ponúka zákon, ktorý sa volá rokovací poriadok. Jedine pri teda vlastne štátnom rozpočte a programovom vyhlásení vlády sa nedá limitovať dĺžka rozpravy. Každý tým pádom z poslancov môže celková dĺžka rozpravy. Individuálne áno, samozrejme, že poslanec môže vystúpiť 20 minút a 10 minút, ale vôbec nie je limitované celkový čas rozpravy. A keď každý poslanec, a počítame samozrejme s tým typom obštrukcie, že každý poslanec vystúpi s takými pozmenujúcimi návrhmi, že dokopy jeho vystúpenie v priemere, keď bude trvať tých 24 dní, či 24 hodín, prepáčte, tak by sme oddialili dorokovanie o štátnom rozpočte niekde na druhú polovičku mája. Tým pádom to, čo povedal aj Gábor Grendel, nasledujúce týždne by bol zápas o USP a naozaj sa nám môže podariť to, že na konci možno na rad príde prípadné zrušenie USP až niekedy v lete budúceho roku. A tam sa samozrejme aj potom spoliehame, že toho pol roka by využila najmä Európska komisia. Európska prokurátorka, ktorá sa vyjadrila, že to je mimoriadne ohrozenie spravodlivosti, keďže vlastne ohrozenie vlastne spoločných financií, ktoré nám cez eurofondy na Slovensko ostatné krajiny, bohatšie krajiny dávajú, ak by sa takýmto drastickým spôsobom znížili tresty. Takže spoliehame sa aj na to, že nie len, že oddialíme zrušenie, ale že na konci aj vo finále zabránime zrušeniu špeciálnej prokuratúry, lebo Európska komisia aj hovorím s úradom Európskej prokurátorky, aj s napríklad vyjadrenie krajských prokurátorov na Slovensku a podobných ľudí, ktorí sa vyznajú, na konci primejú vládnu moc, aby tento krok voči, alebo atentát voči spravodlivosti nespáchali. Nech sa páči, druhá téma. Ďakujem. Pardon. Ja idem hore, lebo ja to tam strážim, takže prepáčte. Ďakujem, Jozef. Nie je to žiadna konsolidácia, je to ožobračovanie, hovoril som to viackrát, pretože vláda vôbec nešetrí. Vláda kruto míňa a tie peniaze na to míňanie ťaha ľuďom z vrecak. O tom je ten zákon. Vláda hovorila, že ľuďom nezníži životný štandard a práve týmto zákonom im ho znižuje. Zvyšuje im dane, zvyšuje im poplatky, zvyšuje im odvody do zdravotného poistenia, berie im budúce dôchodky. Toto je tá ich konsolidácia. Že peniaze, ktoré idú minúť, tak vytiahnu ľuďom z vrecak. A okrem toho je tento zákon aj protiústavný, som o tom presvedčený, práve kvôli tomu, že sa odvolávajú na enormné hospodárske škody, ktoré by ale nevznikli, keby si ich sami nevyrobili svojimi opatreniami v ďalšom roku.
Čiže nemá to žiadne ústavné opodstatnenie. A druhá vec, boli ste aj svedkami dnes v plene Národnej rady, odmietli poslancovi Ľubovi Galkovi hlasovať, čo len hlasovať o pozmeňujúcom návrhu, kde sme práve chceli zrušiť tie zvyšujúce sa poplatky, ktorých je viac ako 900. Čiže toto je ten ich zákon Lex konsolidácia. Naopak, chcú ľuďom brať peniaze z ich peňaženiek na ich výmysly. Budete preto skúšať aj nejaké podanie na ústavný súd? Áno, viackrát som vyzýval aj opozíciu. Momentálne je krok u pani prezidentky, ktorú by som poprosil, aby nepodpisovala tento zákon, aby ho aj sama dala preskúmať na ústavný súd. A vyzývam aj opozíciu, aby sme sa naozaj spojili a dali preskúmať tento zákon na ústavný súd, lebo podľa mňa je teda protiústavný. Ďakujem. Ak už nie sú ďalšie otázky, tak ďakujeme za prítomnosť. Ja som chcel ešte prepáčiť, doplniť, ale už nedoplním. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.